No čaute ľudia. Zažili ste situáciu, že vás zavolala teta alebo nejaký známy do banky na kávu, kde vám ponúkli sporiaci účet, terminovaný vklad alebo investovanie do ich skvelých podielových fondov? A vy ste tam nechali peniaze s tým, akí ste investori. Práve ste sa nechali legálne ošklbať. Banky na Slovensku parazitujú na tom, že ľudia nevedia počítať. Banky ti reálne ponúkajú 1 až 3 ročného výnosu. Inflácia na Slovensku je stále nad 4 čiže ty nie, že nezhodnocuješ svoje peniaze, ty o svoje peniaze vlastne reálne prichádzaš. A ešte nevravím o tom, že zo všetkých tvojich výnosov sa automaticky na Slovensku sťahuje daň. Takže dneska si povieme brutálnu pravdu o bankových produktoch a prečo je indexové ETF jediná správna cesta. V momente, ako si kúpiš v banke nejaký tento produkt, platíš vstupný poplatok, výstupný poplatok sa tam ráta, manažerský poplatok. Kľudne si banky pýtajú 1,5–2% ročne z tvojho zisku. Zdá sa ti to málo, lenže za 20 rokov zložené úročenie spraví to, že zaplatíš skoro 40% z tvojich výnosov. A je jedno, či trh ide hore, či dole, ty stále platíš tie poplatky. Čiže ty nesieš kožu na trh, ale banka zarába. Hej? Oni si poplatky strhnú hociak. Na kvalitných indexových ETF-kách je ročný poplatok 0,07%. To je obrovský rozdiel, je to skoro zadarmo. Ďalšou špecifikáciou, keď dávaš peniaze do banky, sú dane. Z každého 1 eura, ktoré ty zarobíš ako výnos, dostaneš 19% daň, ktorú ti strhne štát. Čiže o pätinu peňazí prídeš tým, že si ich zoberie štát. Hej. Pritom na Slovensku máme časový test, keď si človek peniaze investuje do verejne obchodovateľných ETF-iek a držíš ich aspoň rok, nezaplatíš zo svojich výnosov ani 1 cent, aj keby si zarobil 1 000 000 eur ročne. Hej. Prečo ti to nepovedali v banke? Lebo oni serú na tvoje dobro, ich zaujíma len provízia a tie z ETF-ka nemajú. Ďalšia blbosť je, keď ti banky tvrdia, že kupujte naše podielové fondy, lebo ich riadia naši skúsení portfólio manažéri. 90% podielových fondov nevie dosiahnuť takú výkonnosť, ako majú pasívne indexové ETF-ka, ktoré neriadi žiadny úradník z Bratislavy, ktorý má na háku tvoje peniaze. Hej. Keď dávaš do ETF-iek, tam napríklad dáme príklad, stále sa to dáva ako príklad S&P 500, ty si kupuješ 500 najväčších amerických firiem, môžeš dávať do MSCI World, Nasdaq, rozdeliť, nemusíš americké firmy. Ty tam vlastne kupuješ Apple, Microsoft, Teslu, hociaké veľké firmy, hej, a staviaš na rast týchto spoločností a nie na intuíciu nejakého manažerika. Veľmi dôležitá vec je, že v banke máš veľmi často, hlavne na terminovaných vkladoch a na tých rôznych podielových fondoch, vklady viazané na určitý časový úsek. Pokiaľ ti kľakne auto, treba ti niečo s nehnuteľnosťou, za to, že potrebuješ peniaze predčasne, ešte platíš pokutu za to, že si vyberáš svoje vlastné peniaze. V dnešnej dobe mám svoju aplikáciu, napríklad Interactive Brokers, čo je svetová špička. Kúpim si tam, nepotrebujem žiadneho pajáca, ktorý to bude za mňa riešiť. Mám svoje IQ a hlavu. Ak mi treba peniaze, kliknem na 2 tlačítka, ETF-ka mám predané do pár sekúnd a peniaze mám do 2 dní na svojom osobnom účte a čo je hlavné, bez žiadneho poplatku, bez žiadnej pokuty. Takže keď si to shrnieme, investovanie v slovenských bankách je pre lenivých ľudí, ktorí chcú sponzorovať riaditeľov pobočiek v oblekoch. Hej. Ja idem cestou svojho vlastného rozumu, nemienim platiť nikde nič zbytočne, čo nemusím. Hej. Takže ak chceš mať svoj kapitál vo svojej moci a vo svojich rukách a chceš budovať naozaj kapitál do budúcnosti, otvor si účet u regulovaného brokera, kde ti nehrozí žiadne riziko. Takisto ručia tými istými sumami ako všetky regulované banky na Slovensku a vieš si proste všetko spravovať sám. Hej. Ak ťa zaujíma táto téma o financiách, prejdi na môj kanál TB Trader na YouTube, daj odber. Okrem materskej školy tradingu tam robím aj sériu o finančnej gramotnosti. V sobotu vyjde druhá časť
o aktívach a pasívach na Slovensku, kde si vysvetlíme, do čoho investovať peniaze a čomu sa oblúkom vyhnúť. Takže všetci sa majte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.